Dobrý deň, vítame vás na kanáli Tarotové čítanie. Po dlhšej dobe mám takú tému dnes na výklady od klientky, kde sme riešili a povedala, že by som mohla tú tému použiť. Takú vec, že spýtame sa bude to výklad pre tých, ktorí majú nejaké osoby vo výhľade, alebo ich niekto zaujíma a chceli by vedieť bližšie, že aký je základ tej konštelácie, kam to speje, ako to ten človek k ním má a kam to asi bude viesť. Takže na takéto niečo sa pozrieme. No, aby sme si to trochu rozdelili, tak máme dve skupinky, čiže to je jednotka, dvojka. A jednotka bude z týchto kariet tarotu, a vy ste mali záujem, to sú tieto. A potom druhá skupina, tu máme Cosmic Tarot. Plus na začiatku máme dve doplnkové karty. Tie si pozrieme na koniec výkladu. Takže ešte raz téma, aký je základ tejto konštelácie, nech je to teda čokoľvek, ktokoľvek, môže to byť romantický záujem, alebo nejaký priateľský, kamarátsky, čisto len kolega, kolegyňa a tak ďalej. Čiže kam to asi speje, ako to tá osoba k vám má a či urobí nejaké kroky. Ak ste si vybrali, tak môžeme sa posunúť teda k jednotke v tejto skupinke. No, takže skupinka číslo 1, tieto dve doplnkové karty na záver. A pozrieme sa teda na to, že máte tu teda tri osoby, na nejaké tri osoby môžete myslieť, ktoré nejakým spôsobom zaujali vašu pozornosť alebo vás zaujímajú a môže to byť čokoľvek, nejaký romantický záujem, môže to byť čisto kamarátstvo alebo len nejaká sympatia, príťažlivosť. Vyberieme teda tri. No a niečo tam možno pre vás bude, nejaký odkaz, nejaká zaujímavá informácia. Takže prvá osoba, hej, vy si nejako označte. Prvá osoba, základ tejto konštelácie, skupinka 1 a prvá osoba, na ktorú myslia. Dobre, lieta mi tu, tak už ju vyberieme. Jednotka, druhá osoba a tretia osoba. Vy si to už označíte ako chcete. No, máme tu teda tieto tri akoby osoby, s ktorými ste v nejakej konštelácii. Vy si ho označte 1, 2, 3. Pod každú z nich si dáme teda, tu máme ako základ konštelácie, kam to vaše spojenie smeruje. Ďalej, ako to tá osoba, na ktorú myslíte, má k vám, čiže na jeho alebo jej strane, aby sme tam mali také bližšie vysvetlenie, že ako to teda ona má, alebo on. Dvojka, druhá osoba a tretia osoba. Ako to ona má k vám a také do vysvetlenie tej základnej karty. A potom môžeme zobrať ešte stále ten istý balíček, čiže či nejako bude nejaká dejová linka nasledovať, či tá osoba, na ktorú sa teda pýtate, urobí niečo. Či tam bude nejaký konkrétny krok. Tu máme jednu osobu, druhú osobu, či bude tam nejaký konkrétny krok od tej osoby smerom k vám, nie naopak, ale od nej smerom k vám. A tu máme druhú osobu a potom k tomu jednu kartičku. A či urobí nejaký krok tá tretia osoba, ako ste si ich označili, to už je na vás. Tak. Čiže tu máme tie tri objekty vášho záujmu alebo tri osoby. Čo asi hľadáte nejaké spojenie, ako nejakým spôsobom niekoho, kto by vás doplňal, kde by ste vytvorili ozaj dvojicu a boli spokojní v tom vzťahu. A to je asi logické, ako niekedy nie všetci to môžu hľadať. Niekedy aj iné veci sa riešia aj v tých osobných výkladoch, ale tu konkrétne ide o také ozaj spojenie duší, kde to cítite, že by ste chceli taký súlad zažiť. Veľký súlad duší, kde vy dvaja k sebe patríte a aby ste mohli na tom vzťahu aj pracovať. Tu budem mať väčšinou singles, ale tak väčšinou aj pozerajú. Túto tému si isto vyberú skôr singles, čiže nezadaní. Takže sa pozrieme na tú prvú osobu, čiže základ tej konštelácie môže ísť o kolegov alebo o niekoho, s kým máte nejaký biznis alebo niekto, kto vám je nejak nápomocný. Čiže ono to je určitá taká solidnosť u tejto osoby. Alebo tá vaša konštelácia, spojenie vás dvoch, nech je to akékoľvek. Stačí, že napríklad sa len vydáte, ale je tu nejaký základ tam je, proste niečo by bolo možné tu tvoriť
ale asi cez nejaké skôr kamarátstvo, také postupné spoznávanie sa, niečo také solidné. Ako to tá osoba má k vám, aby sme to objasnili. Karta vozu, tu sme mali teda páža minci. Tu máme kartu vozu. Je to veľká arkána, číslo 7. No, tá osoba akoby môže ísť o to, že ona môže zbierať nejakú odvahu k vám, nabrať k vám smer, alebo sa k vám vôbec priblížiť, zbiera odvahu. Môžete byť, sa jej zdať nedostupný. Môže tam byť aj ďalka, čiže pokiaľ vás delí zahraničie. Tiež môže ísť o to, že tá osoba nie je ešte vývojovo v takom bode, aby vy ste sa naozaj stretli a mohli vytvoriť taký naozaj ten najhodnotnejší typ spojených dvoch duší. Čiže tam ide o to. Čiže nie je to nejaká vášeň, že by táto konštelácia mala vaše prepojenie ako základ nejakú vášeň alebo obrovský cit. Tam to ešte neprepuklo. Ale je tam niečo ako keby solidné, kde ide o nejaké také postupné zoznamovanie sa. Čiže aký má potenciál tá konštelácia? Potenciál taký, že jednoducho najprv nejako sa k sebe priblížiť, spoznať sa vzájomne, si vytvoriť ten nejaký základ, že to tam chýba zatiaľ. Je to akoby také povrchné alebo iba na začiatku. Ale ako je tu ten potenciál, že keby teda došlo k tomu zoznamovaniu, k približovaniu sa, tak by sa išlo po takej postupke, že nie je to nejaké zbrklé, že sa hodím po hlave do toho. Či tu bude nejaký krok od tej osoby, nejaká akcia, niečo v tej realite. Máme ESO ohňa, ESO palíc a tiež aj kartu 6 palíc, to je triumf, to je víťazstvo. No je tu príťažlivosť. Určite vy sa pýtate na tú osobu, lebo cítite príťažlivosť k nej. Taktiež to môže mať aj tá osoba k vám. A tie duše sa tu naozaj priťahujú. Či tá osoba reálne niečo urobí. Ja tu skôr myslím, že bude to také vzájomné očukávanie sa, zoznamovanie sa, kde je možné, že bude tu príťažlivosť postupne aj ona objavovať a nejakým spôsobom sa k vám približovať, ale nebude to nejakou priamou konverzáciou, ale skôr je to nejaké cestu príťažlivosť duší. Tu môže dôjsť k tomu, že začnete byť obidvaja pre seba vzájomne zaujímaví, ale nie priamo, že by tá osoba nejakú akciu priamo vytvorila alebo voči vám zaujala nejakú konkrétnu akciu, hej, alebo činy. Pozrieme sa bližšie, lebo to ESO palíc je na vývoj dobrá karta, len ide o to, že je to len ESO. Máme tu rytiera palíc, takže pokiaľ vy ste v nejakom kontakte, kde je možnosť sa stretávať, vydať, tak áno, je tu taká hlavný základ tohto spojenia alebo vašej konštelácie je príťažlivosť duší, kde by to naozaj mohlo výsť. Len u tej osoby je potrebné tam nabrať nejakú odvahu, alebo je tu nejaký pohyb, príchod, odchod, ja neviem, často mám aj osobné výklady, zahraničie. Jeden je tam, druhý je tam. Čiže ťažké je sa spojiť. Tá tužba tu je po tom prepojení. Ešte by som poprosila k tomu rytier ohňa. Čo urobí rytier ohňa? Ako to máme chápať? Máme tu víťazstvo, triumf. No je tu ešte aj trojka mečov. To sme presne nechceli. To hovorím, že nejaké zbieranie odvahy, dvojka pohárov, môže ísť od človeka, ktorý má napríklad nejaké sklamania v láske. Taktiež mohli by ste sa dostať do trojuholníka, čiže pokiaľ je to osoba, ktorá je už zadaná, alebo sú tam deti, nejaké záväzky. Čiže tam príťažlivosť iba nestačí. Ten rytier ohňa nám teda naznačuje, že tu tie duše sú veľmi silne k sebe priťahované. To sa tu dá jednoznačne povedať. O tých aktivitách môžu to byť len také neplánované, náhle pocity príťažlivosti alebo energie vášne, ktoré pociťujete, teda minimálne jeden z vás, ale asi to bude obojstranné, lebo karta triumfu je, že niečo sa podarí, že každopádne sa niečo tu má podariť. Tá osoba by rada
sa k vám priblížila a rada by sa zbližovala. Je tu možnosť, že tie dve duše by mohli vytvoriť prepojenie. Tie dve duše sa tu rozpoznali. Ale ešte tu akoby niečo chýba. Ešte karta vozu, no ak sa môžeme spýtať. U tej osoby, na ktorú sa pýtate, karta vozu. Tam áno, tam je dôležité, aby tá osoba započala nejakú komunikáciu s vami, pokiaľ nechcete začať vy. Pokiaľ by ste začali vy, je možné, že by bola tá osoba odťažitá. Je tu niečo, čo sa mi zdá, že je treba najprv prekonať. Tak, aby sme to nemali veľmi dlhé, posunieme sa teda k dvojke. Ja vám tu tento hlavný výklad nechám. Takto. Ako či sa v celku dá povedať, že je to pozitívny alebo negatívny, je to v celku pozitívny výklad. Len tu ide o to, že ešte niečo tam treba, ešte niekam sa posunúť, niečo tam treba, nejaký pohyb aj u tej osoby, nejaké pochopenie ešte, akoby nie je úplne ukončené. Dobre, posrieme sa na tú druhú osobu, ktorá vás zaujíma, čiže čo je tam základ. No eso pohárov môže byť, že ste zamilovaní do tej osoby, taktiež aj, že ona do vás, čiže čo je tu základ, potenciál toho prepojenia alebo možného prepojenia je čistota citu. Čiže zamilovanosť, čistota citu. Ako to má tá osoba, máme tu 9 mečov, ktorú nikto nechce nikdy vidieť, no ale môžeme veľmi jednoducho sa rozhodnúť, že nebudeme v takomto stave. Čiže tá osoba má problémy. To je jednoznačné pri tej 9 mečov. To nemusí byť ani kvôli vám, ale tá osoba môže byť jednoducho preťažená. Či budú nejaké kroky, akcia, aktivita. Koleso osudu nám tu ukazuje, že skôr môže ísť o nejaké náhle a vôbec neplánované, či už stretnutie alebo kontakt, kde ani nič neplánovala tá osoba, ani nič neurobila, len to nejako život zariadi. Čiže život niečo chce zariadiť, ten osud niečo zariadi, také, kde ten človek sa vám bude môcť prejaviť nejakým spôsobom a to veľmi pozitívne. Malo by byť vám tá duša prospešná. Toľko to k tomu. Čo sa týka tej 9 mečov, poprosíme ešte 2 karty. Prečo to tak tá osoba cíti? Aký je tam problém? Dobre, takže 2 karty. 2 karty. Páža mečov a 2 mečov, môže ho niečo jednoznačne tú osobu trápi, tu nad niečím premýšľa, máme tu aj časové prestoje, zdržania, ticho, proces rozhodovania sa, keď my nevieme sa pohnúť z miesta, čiže ona, on, to sú všetko myšlienky. Ako sa priblížiť, či sa vôbec mám priblížiť, čo s tým mám robiť, viem, že niečo cítim, ale neviem, ako začať komunikáciu a že či vôbec začať a som na vyčkávaní, či tá osoba bude viac menej vyčkávať. 6 mincí, túto 6 mincí. Zase tu máme tú kartu úspechu, 6 mincí, triumf a ešte aj 9 pohárov, takže mne sa tak vidí, že tu nejako ten život alebo osud zvrtne tú situáciu takým spôsobom, aby vy ste, ak trápi niečo tú osobu, tak ona to prekoná. A je tu aj radosť, čiže môže to byť nejaké spoločné strávený čas nejaký, alebo vás môže veľmi príjemne prekvapiť tá osoba, ale aj ona sama seba akoby prekvapí. Znovu je tu niečo prekonanie. Tu v tej jednotke skôr prekonanie, nejak problém s odvahou, nejako nájsť ten, vykročiť jednoducho. V tej 2 tam je problémom môže byť, že vyčkávanie, nevie sa rozhodnúť, alebo nemôže, alebo čas, môže byť aj čas. Môže byť ten človek mať nejaké psychické problémy a pritom to nemusí byť zlá osoba, nemusí to byť zlý človek. Je to človek, ktorý vám môže byť prospešný. Tu bude hlavnú úlohu hrať osud, aj podľa kolesa osudu. Tá osoba ani nevie ako a ocitne sa v tej nejakej situácii, kde sa s vami stretne alebo sa budete môcť bližšie spoznať. Keďže taký kratší výklad chcem, pretože naozaj na to sú lepšie osobné výklady, nejako to hĺbšie rozobrať, tak poďme hneď teda na tú tretiu osobu, čiže základ konštelácie, o čo ide. No tu je nejaké ticho, bude tá osoba chorá, má zdravotné problémy alebo sa vôbec nejako neprejavuje a ten potenciál je taký, že nejaký.
by som povedala, že jednoducho tam je to také spiace, uspaté. Mohla sa nejak vytrátiť tá osoba, ale pýtame sa na potenciál, čiže v tých prvých dvoch určite áno, tam je. Jednotka kamarátstvo, nejaký taký kontakt každodenný, kde sa môžete spoznávať v dvojke, je to už aj nejaký ten cit, hĺbka citov tam naozaj môže byť, ale problémová osoba. Už neviem aká, tam sú nejaké psychické veci, myšlienkové problémy v hlave, ale tá trojka je akoby, tam je ten potenciál úplne najslabší. Je to také tiché, uspaté, ako to tá osoba tam má nejako nastavené veľmi silne hranice, čiže asi si vás nemôže ani dovoliť s vami sa nejako spojiť, alebo rieši úplne nejaké iné záležitosti. Či tu budú nejaké činy, kroky. To môže ísť zo ženatého muža zadaného, ktorý mu je veľmi dobre jasné, že keby sa akýmkoľvek spôsobom voči vám prejavil, ak by sa teda chcel, lebo nevidím tu karty cito, no tu áno, ale tu hore ešte nie, tak by išiel do rizika. Čiže je tam sedmička palíc je určitý, už je to aj karta stanovenie si hraníc, ale je to aj odvaha a je to aj taká karta, že musíme prebiť akoby niečo, aby sme sa niekam dostali, tak sa musíme nejakým lesom, nejakým hustým, ja neviem, cez nejaké prekážky dostať niekde a to sa nám moc nechce. Či urobí niečo. Môže ísť zo zadaného muža. On je niekde akoby slúbený, hej, ten cisár bude oveľa starší a má taký pocit, že akoby aj nechce riešiť žiadne veci, alebo je niekde inde angažovaný, ale pritom ako má tu tie city. Hej, len je to málo na to, aby niečo z toho vzniklo, pokiaľ sa neprejavia tie city. Prečo máme sedmičku palíc, prosím? Sedmičku palíc. Zase tu máme ten voz. Opäť môže ísť o cestu, môže ísť o problém diaľky, čiže ak mám vôbec nejako s tou osobou, hej, ona si tak tá osoba hovorí, ak mám to s ňou alebo s ním vôbec niečo, vôbec čokoľvek vytvoriť alebo začať nejakú komunikáciu, tak je tam diaľka, je tam problém s diaľkou alebo s odvahou, alebo sú tam deti, alebo je tam veľmi trvá a je pre tú osobu náročné započať nejaký vôbec kontakt, akýkoľvek kontakt. Karta veže. No, to je ako keby sa aj cíti, že možno to, čo by vám ponúkla, je málo. Prečo tu máme cisára? No, cez osmička. Mečov je niečo ako prekážky, obmedzenia. Nemôžem, nedá sa, neviem, ako to riešiť. A král pohárov, prečo máme? Miernosť. Koleso osudu. Vyčkáva na nejaký správny čas, na nejaký správny moment, čiže moc tej aktivity pri tej trojke nemáme. Čiže toľko pre skupinku číslo 1. Naozaj je to len tak kratší výklad, lebo je to len taký nástrel, také nejaké základné len informácie, kde sa možno odhalí niečo, čo vám pomôže pochopiť tú situáciu alebo toho človeka, ale do hĺbky sa naozaj dá ísť len v tých osobných výkladoch. A teraz sú tu nejaké také dva odkazy priamo pre vás, tých, čo sa pýtate, ak ste nezadaní alebo ak riešite niečo v oblasti vzťahov, partnerstiev, tak čo tu máte nejaký odkaz? Máte tu kartu listu, čiže 20, správa, nejaká dôležitá správa, alebo aj informácia, priamo môže byť messenger, SMS, čokoľvek, aj telefonát, ale správa, informácia, ktorá môže všetko zmeniť. Osudové, určite tam môže byť niečo, čo nečakáte. Karta osudu bola 2-krát, takže tu môže byť u prvej osoby náhly nejaký prejav, že si poviete, tak predsa len sa mu páčim, alebo predsa len nejako si našiel ten čas, alebo je tam niečo, také niečo mi tu ide. U tej druhej osoby zase môže osud pripraviť taký zvrat, kde vás prekvapí tá osoba. U trojky zase môže byť informácia alebo priamo správa, kde si uvedomíte, že z toho človeka veľmi veľa nevytiahnete, lebo je niekde viazaný. Ďalší taký odkaz tu je kartička číslo 1. Je to nejaké samozapočatie, niečo v sebe, vo vnútri.
pokušenie, mám tu aj to, akoby takú tému pokušenia, premýšľania o tom, že čo vlastne chcete. Áno, že čo je to, čo uprednostňujete, o čo vám v tých vzťahoch ide, čo je pre vás dôležité. Akoby začať od seba, niečo v takom zmysle. Alebo si môžete sami podľa tej ilustrácie načítať, čo vám z toho ide, ale každopádne by som sa nevrhala ani do vzťahu ani s jednou z tou osobou, pokiaľ ide o vzťah, alebo určite by som nepreberala tú aktivitu do rúk, pretože tu máme naznačené touto jednotkou, je to úplne prvá karta v celom tom balíčku, že je to vlastne také vnútorné aktivácia niečoho v sebe. Čiže čo je to pre mňa to vhodné a čo nie. Čo je to pokušenie, alebo či je to len preto, že chcem niečo od tej osoby, alebo preto, že naozaj k tej osobe niečo cítim. Čiže také vnútorné skúmanie tých svojich zámerov, alebo možno aj prečo sa zaujímam práve o tú osobu, čo vo mne ona spúšťa. Takže toľko bola skupinka číslo 1. Ďakujem krásne za odbery, prípadne lajky, prípadne aj komentáre. Osobné výklady taktiež ďakujem za dôveru tým, ktorí si dávate vykladať občas nejaké karty a vidíme sa na budúce s podobnou alebo inou témou a bolo by super, keby ste do komentárov kľudne napísali, akú tému chcete, pretože je veľa dopyt je veľký po týchto vzťahových záležitostiach. Ja skôr inklinujem k výkladom, ktoré sú o posune daného človeka v jeho vlastnom živote, nie čakanie na to, že ma niekto druhý niekam bude posúvať. Ale a samozrejme som otvorená, ak si napíšete, že chcete tému takú alebo takú, môžeme sa na to pozrieť. Takže držte sa, majte sa krásne, vidíme sa a počujeme čoskoro. Máme tu skupinku číslo 2, zase tieto úvodné karty, doplnkové si dáme nakoniec, uvidíme, či vám to bude nejako s vami rezonovať. A pozrieme sa teda na 3 osoby, sú to nejaké vaše objekty záujmu, môže byť romantický, akýkoľvek iný, kolegiálny, čisto len kamarátsky, jednoducho vás tá osoba zaujíma, je vám sympatická a tak ďalej. Označujte si sami tie osoby, čiže osoba číslo 1, čo je základom tej konštelácie, kam to speje, o čo tu ide. Čiže jednotka, už si vy označte, kto bude jednotka. Osoba číslo 2, základ tej konštelácie, základ, že kto to je pre vás, aký význam by vo vašom živote mohol mať, alebo mohla. A trojka. 1, 2, 3. Určite si sami, kto je kto. Teraz druhá karta bude, že ako to má tá osoba k vám, čiže ako vás vníma, čo vy pre ňu znamenáte, kto ste vy v jej očiach, čiže osoba číslo 1. Myslím, že 2 karty sme dávali, tak dáme 2. Či nie? Boli 2? Boli 2, asi. Že áno. Pokiaľ bola 1, tak sa ospravedlňujem, tu cítim, že by mali byť 2. Ako to má osoba k vám, čo ona vás vníma, 2, ako to vníma, čo vy ste v jej očiach, ako to k vám má. A osoba číslo 3, ktorú ste si určili ako 3. Tu ste si určili ako 3. A potom si dáme 2 karty, že kam to speje, či tá osoba urobí nejaký k vám krok. Osoba 1, či urobí nejaký k vám krok. Osoba číslo 2, nejaký krok v budúcnosti, kam to speje, čo spraví, nespraví. Osoba 3, čo spraví, nespraví, aký bude krok tej osoby. Na spodku máte 9 mečov, čiže dosť tu môžete, dosť vás môže trápiť to, že ak nejaké vzťahy nevyšli, alebo nejaký pocit až také, že vám to siaha na psychiku, že vás to nejak limituje, sa tým trápite, alebo z nejakých iných dôvodov. Je tu ďalšia karta myšlienok, eso mečov, čiže chcete mať vo veciach jasno a víťazstvo, triumf. Niečo prekonávate, zároveň aj ako sa pýtate, ako ste tu teraz aktuálne. Tí, ktorí ste tu teraz a pozeráte výklad, tak máte tam niečo prekonávate. Ale malo by sa vám to podariť. Je to myšlienkové, je to psychické. Osoba číslo 1, takže konštelácia 4 mečov.
Tak je to také, že nič moc sa tam nedieje, je to také akoby uspaté, zaspaté. Možno len je to niekto, s kým sa len občas rozprávate, ale počkajte, ja sa to spýtam, čo má, ako to má ona, tá osoba k vám. Páža pohárov a 5 mincí. Môže to byť napríklad niekto mladší, kto sa úplne bojí priblížiť. Možno má taký pocit, že ani nie je pripravený na akékoľvek spojenie s tou osobou by ste hľadali, tak, že nie je pripravený, pripravená. Môže byť v nejakom kruhu svojich, môže byť mladšia osoba v kruhu nejakých svojich známych alebo rodiny, kde sa v podstate môže o vás aj radiť. V zásade to nie je karta nejaká, ktorá by bola nejako prínosná pre vzťahy. Či urobí nejaký krok. No je to tu také, že v podstate vy ste osoba, ktorá nepotrebuje čakať na túto osobu, nepotrebuje sa nejak ovplyvňovať s tou osobou, pretože ja myslím, že ono to niečo, ten človek má nejaký problém. Buď tam nie je vôbec, ak pokiaľ ide o romantický záujem, tak u nej nie je nejaké extrémne ešte pochopené, že akú sympatiu k vám cíti. Nejaká sympatia tam je, ale nie je to nejako ešte spracované. Tá 5 minci vedľa toho môže ísť o človeka, ktorý je buď mladší, alebo nemá ešte tie hmotné veci na poriadku, čiže môže ísť o... Takto cítim, že viac zaujíma tú osobu kariéra alebo nejaké vlastné záležitosti. 9 palíc, 8 9 palíc. Je to taký niekto, kto on na vás pozerá, alebo ona. On vás vidí. Ten človek vás vidí, vníma. Len je to také, že nemá ako keby silu na vás, alebo nemá ani silu nejako vôbec ten vzťah, tú konšteláciu vašu, dať do toho akúkoľvek energiu. Čiže môže to byť také tango, že krok tam, krok späť, že nie je tam posun, pohyb, je to len také okúkávanie, alebo myslíte si, že niečo tam je a bude, že sa to bude vyvíjať, ale potom narazíte na to, že je to nejaké také strnulé. Pritom nemáte to zapotreby, vy to vlastne ako keby... Podľa mňa je to len niekto, kto vás tak zaujíma, veľmi taký slabúčky to cítim záujem. Je to možné, že je to osoba, ktorá je atraktívna spôsobom, že má nejaký jedinečný šarm, ako tie vodné znamenia majú, ale súčasne môže ísť o niekoho zadaného alebo o niekoho, v kom sa veľmi nevyznáte. Preto tu na tej 4 mečov je, môže to byť znamenie váhy, môžete mať dočinenia so znamením váh, kde je to také veľmi váhavé, ten prístup je pomalý, kde nie je jasné, čo s tým ďalej urobí tá osoba. Čiže tak z diaľky budete len sledovať, ako aj vy, tak aj tá osoba vás, ale tu k posunu moc nedochádza. Na karte obesenec je zastavený proces. Môže ísť o nerozhodnosť tej osoby, alebo vekový rozdiel. Tiež môže ísť aj o... Ja tu neviem, prečo mi hneď tak prišlo, že akoby zistíte, že tá osoba má záujem o iné pohlavie, než ste vy. Neviem, prečo mi to tak prišlo. Alebo potom niekto taký spomalený, niekto taký, kto ani nerieši aktuálne vzťahy, alebo je veľmi... Tá 4 mečov... Nie je akčná tá osoba. Prečo máme ten trúf? Môže sa rozhodovať v podstate aj medzi niekým iným, čiže vy a niekto iný v prípade vytvorenia pevného vzťahu. Tu môže byť nejaké vyčkávanie. Je veľa verzií, lebo vás pozerá veľa, čiže tam sú rôzne príbehy. To je taký príbeh, že môže ísť aj niekoho, kto sa rozvádza napríklad, alebo niekoho, kto vychádza z nejakého vzťahu.
Tak mi ide z tej karty. Akoby pozerá, vníma vás, ale je tu to úplne málo akcie, vôbec žiadna akcia. Je to veľmi slabá energia tej osoby. Takým, stále mi ide, rezonuje mi v hlave také, že je malý, malá popri vás, sa cíti malý, malá, alebo je taký maličký, že sa cíti, že je to taký veľmi buď slabý záujem, alebo pokiaľ znamenie škorpiónov tu môžeme mať, tak sa pozerá vtedy, keď vy nie. Keď vy o tom neviete, on sa pozerá, alebo ona. Len tá štvorka mečov je karta, ktorú nemám veľmi rada. Je to také, akoby izolácia sa od sveta. Čiže je to niekto, kto si robí prieskum, hej, má určité sympatie, ale v realite nerieši nič. Pokiaľ ide o nejaký kolegiálny vzťah alebo niečo také, platí to isté. Načakali by ste sa, ak by ste na tú osobu čakali, že vyvinie tu nejaké úsilie. Osoba číslo 2, koho ste si tak určili, čo je základ konštelácie, čo je základ toho spojenia. Tak môže byť aj váš duchovný postup, čiže vás môže nejako tá osoba posúvať ďalej. Učí vás niečo, čiže tá vaša duša alebo životná cesta je vďaka tej osobe niečo odhalujete, čo možno nezostane vo vašom živote, ale vás posunie ďalej. Čo je u tej osoby smerom k vám? Príťažlivosť určite áno, sympatie určite áno, akoby vás vníma, že ste mu vstúpili do života, boli ste mu daní a je tam príťažlivosť, nie ste minimálne teda zaujímavá osoba pre toho človeka a je tam aj téma sexuality, či urobí nejaký krok. Máme tu 3 a 5 mečov, to znamená, to sú klasické scenáre, kedy máme zadaného človeka a on by aj chcel, ona by chcela, ale nedá sa. To je taký typický, keď ja to väčšinou tak uzatvorím to vetou aj osobné výklady. Chce, ale nedá sa. Čiže to je ako keby by hrozilo, ten trojuholník tu môže hroziť a prehra určitá, bolestivá prehra, taká frustrácia, že vám to nevidie tak, ako by ste chceli. Hneď mi išlo od začiatku, že viem o tom človeku, ale nechám ísť. Karta voza. Karta vozu je z číslo 7. Môže byť aj zahraničie. Je tam nejaká vášnivosť. Alebo mohla náhle tá vášnivosť, náhle vás nejako mohla tá osoba zaujať. Karta vozu je, ja to vnímam ako, pokiaľ je to niekto, s kým ste vo vzťahu, tak tam, ale skôr nie, toto bude, pokiaľ je to niekto, s kým ste vo vzťahu, tak by som si preverila, či nemá milenku, či nemá nejaký iný vzťah popri. To len pre možno pár z vás, pre jedného, možno, neviem. Pokiaľ je to niekto nový, ak sa pozerajú muži pre muža, môže byť tu odkaz taký, že tá žena má drive, áno, že vás nejako ženie, tá túžba po nej vás ženie byť lepším človekom, čiže vás nejako, ako som podala na začiatku, že ten karta voza, pre mňa je to hlavne pre toho, kto sa pýta kariet, pre neho je to odkaz duchovného rozvoja, posun duše, nájdenie odvahy, zvládnutie náročnej situácie, prekonanie. Jedine, ak by ste boli s tou osobou už v nejakom priamo spojení, tak by to mohlo znamenať, že spoločne sa na tej ceste posuniete. Ale má tu 10, je to 2 karty, pretože je to, čo môže, aký krok k vám urobiť, taký, ktorý môže spôsobiť zranenie, môže vás stiahnuť do trojuholníka, môže tu byť prehra, kompletne registrácia, kompletne rezignácia. Prečo máme voz? Dobre, tak spýtame sa, aj keď je to veľká arkana, ale bližšie. Opäť triumf, dnes je to taký triumfálny výklad, všade máme kartu triumfu. No, tak asi to, čo som povedala. Možno pozdvihnutie sebavedomia nejakým spôsobom. Vy jej, tej osobe, alebo ona vám. Pozdvihnutie sebavedomia. Ale to je asi tak všetko. Prečo máme tú konšteláciu 2 negatívnych kariet? No, je tu aj rytier mečov, to môže byť taká nejaká
agresívna komunikácia, môže sa ten človek časom prejaviť ako nejaký agresívnejší človek, alebo minimálne taký strohý, ostrá komunikácia, nejaké silné slova, málo citu, málo jemnocitu. Čiže možno práve prekonanie tejto osoby, je to možno niekto z minulosti, s kým sa už dlhšie zaoberáte, prekonanie tej osoby bude pre vás víťazstvom. Osoba číslo 3, ktorú ste si tak určili ako trojku. Základ tej konštelácie, 6 pohárov. Je tu romantika, nostalgia, čiže vy môžete, medzi vami je niečo také krásne, romantické, nemusíte byť ani fyzicky spolu, ale vo vás vyvoláva ten človek pocity detskej radosti, také bezstarostnosti, nejaké sentimentálne spomienky. Možno sú to dve duše, ktoré mali byť spolu, ale v tomto živote to nevyšlo. Ale veľmi pekné. Cit určite áno. Ako to má tá osoba? A máme tu 6 mečov a mága, čarodejník. Mák. No hľadá nejaký smer, tá osoba si vás praje, dá sa povedať, že áno, ona si vás praje, ona vás má vo svojom zornom poli, čiže môže vás aj sledovať. Môže to byť niekto z minulosti, kto vás ešte nepustil. Mohli ste tomu človeku niečo priniesť do života, veľmi pozitívne, takže si vás pamätá a ste mu pomohli nájsť správny smer alebo prekonať nejakú krízu. Či tu budú nejaké kroky toho človeka. No ono tu vidím tak, že keby aj boli, tak by ste možno ho, alebo tú osobu odmietli, veľmi striktne posudzovali. Mohla by tu byť nejaká ostrá komunikácia, že nebude to také ľahké pre tú osobu sa k vám nejak dostať, ak by aj chcela. Každopádne je tu niečím bojuje tá osoba, na ktorú myslíte teda v trojke, je táto tretia osoba. Je v nejakom boji, ako keby sa niekam, chce sa k vám dostať jednoducho. Človek sa chce k vám dostať, ale jednoduché to nie je. Tu môže ísť, ak v minulosti mohlo ísť o to, že ste boli odmietnutá. Mohlo ísť o to, že bol to zadaný človek. Alebo o to, že jednoducho v určitom momente vy ste chceli sa spojiť a tá osoba nie, alebo nebol vhodný moment a neviete to odpustiť. Spýtam sa na tú 6 mečov. No, 9 mečov. To znamená, že naozaj vy ste mohli určitú dobu aj chýbať tej osobe. A mohol sa z toho snažiť dostať nejako. Dal si už tam nejaké hranice, lebo vie, že keby sa pokusila tá osoba znovu o kontakt, tak by ani nemala šancu. Ja si to tak myslím z týchto kariet. No. Presne tak, no. Pokiaľ to tak nie je, tak to potom nie je správne určená osoba. Možno, že sa to nejaké tie energie prelínajú, čiže ak ste si naozaj skutočne správne, intuitívne zvolili tú trojku na tú tretiu osobu, tak tu ide o to, že tu sa niekto by rád aj vrátil dám do toho života, ale vy už by ste nedovolili. Karta, to je mesiac, či hviezda tu má, ono mesiac. Akoby ukončená záležitosť, no. Hoci tam ešte niekde môžu byť tie určité pocity, city z minulosti, ale sú potlačené niekde až tu tam pod vodu dole, pod to bahno, niekde tam do zabudnutia. Čiže ja tu cítim spomienky, nostalgiu, nejaký taký romantický záujem, kde ale v realite by ste v podstate ani tomu spojeniu nedali zelenú, ale význam konštelácie, sme sa pýtali, je pekné, niečo harmonické, čo ste s tou osobou zažili. Alebo ak je tu potenciál, že niekto vás platonicky obdivuje, tak veľmi si želá vstúpiť do vášho života. To je druhá verzia pre niektorých ďalších z vás, kde ale má to ťažké, lebo je tu určitá odmeranosť tej ženy, ktorá akoby nečaká. Hej, môže tu byť taký pomalší muž, ten pomalší nástup, ale tá žena jednoducho je veľmi už náročná. Dobre, ideme na nejaké dva odkazy pre túto skupinku číslo 2. Ak ste hlavne väčšinou sa asi dnes pýtate nezadaní, tak čo tu máte? Odkaz do tohto vášho romantického života, partnerského. Číslo 9, lampáš alebo lucerna, nejaké vnútorné svetlo, hľadanie talentov, ktoré máte a nejakých svojich darov, aby ste ich rozsvietili. Tu vám tu dávajú ako karta 9, je aj pustovník, čiže je ako vy
vy sami a váš návrat tak k sebe. Návrat k sebe. Tu máme 16. No a tu máme ten, ako bol tam ten mesiac, tak tu máme nejaké nočné niečo s nocou. Vidíte, tu máme svetlo noc, svetlo tma, deň a noc. Opäť veľmi podobné ako v skupinke 1, tu máme odkaz, čiže možno niektorí z vás, alebo aj väčšina, budú pozerať obidve tie skupinky. Tak hľadanie toho, čo je pre vás najlepšie. Mohli ste prejsť aj nejakou temnou nocou duše, kde ste niekedy padneme na to dno, aby sme si uvedomili, čo je pre nás dobré a čo nie. Máme to komplet pomílené. Rozsvietenie svetla a taktiež pre druhých na ich ceste, ale nie zbytočne niekomu, kto nechce, aby ste mu svietili. 9, 16. Ak hľadáte nejaké ešte ďalšie odkazy, môžete sa pozrieť na grafiku tej karty a sami tam niečo objaviť. Ona ako keby sama ide v noci tým lesom, nie je to jednoduché, nevidí pod nohy. Máme tu určite hru toho svetla a tmy a máme tu lucernu, takže možno to pre vás niečo znamená, aby ste možno nevpúšťali si takých ľudí, ktorí zneužívajú to vaše svetlo, treba niečo také že možno máte sami sebe nájsť niečo, čo keď tam bude vo vás presne spracované tak, ako má byť, vtedy až je vhodný moment aj očakávať, že vstúpi do života ten správny partner, pretože keď sa neustále meníme, lebo nevieme ešte presne tú vlastnú integritu, tú identitu, tak samozrejme potom prechádzame neustálými zmenami a tí partnery nám buď nestačia, alebo jednoducho odpadávajú z toho života. Pretože môže sa spojiť vtedy niečo, keď je to, ako som to chcela povedať, tá integrita najprv u seba a potom v podstate sa môže spojiť s niečím iným, čo je buď podobné, ma to doplňuje, alebo je to presne opak, ale tiež ma to doplňuje. Neviem, či som sa správne vyjadrila, ale aby ten výklad nebol opäť zase veľmi dlhý, pretože ja mávam veľmi dlhé výklady a potom je to veľmi ťažké aj nahrať a ja to najlepšie tie osobné výklady, kde sa naozaj dá ísť do hĺbky a objavovať tam tie skryté určité posolstvá aj podľa toho, čo už ten klient aj o sebe povie, lebo tuto potom je to len také naozaj na povrchu, že sú to také všeobecné kolektívne odkazy pre všetkých. Takže ďakujem za zhliadnutie dnes a dúfam, že čoskoro sa podarí mi zasadnúť s nejakou inou témou. Ďakujem samozrejme za odbery, prípadne lajky, komentáre. Kľudne píšte do komentárov, aké témy, lebo je ťažko naozaj vyhovieť všetkým, čiže najlepšie je, keď je tam viac námetov a môžeme ísť tému po téme. Ďakujem všetkým aj klientom pre osobné výklady, ktorí sú veľmi úžasní, že mi dôverujú, takže ďakujem za to a teším sa na ďalšie video. Dúfam, že v blízkej budúcnosti. Majte sa pekne. Dovidenia.